Oblast, ve které včelaříme, je pod Javorníkem. Sme na včelnici, na ktorej včeláríme, kde máme úlen, ktoré sú rámkové miery 39×24. Ďalej máme rámkovú mieru Langstroth nízky. Áno, a Dadan systém. Dadan systém. Naša obec Šťavník sa nachádza v podhorí Javorníkov a oblasť sa nám na včelárenie zdá veľmi príhodná, nakoľko máme tu dosť často medovicovú znášku. Naše plány do budúcna sú také, že by sme radi rozšírili, aj preto sme zadovážili válce, aby sme boli sebestační, nakoľko áno, medzistienky vyrábame aj včelárom z okolia. Od tej doby, čo sme začali vyrábať medzistienky, tak prichádza stále viac a viac včelárov, vracajú sa a chvália si výrobu. Včelári chodia aj ku nám pozrieť do výrobne, ako medzistienky u nás vznikajú a pýtajú sa na výrobcu, lebo sa im válce pozdávajú. Veľkou výhodou pre včelárov, ktorí prichádzajú, je aj to, že dokážeme vyrobiť akýkoľvek rozmer medzistienok. Nie je problém, aby včelári ku nám aj vosk zasielali poštou. Som presvedčená, že tieto stroje sú kvalitné, nakoľko zákazníci sa nám vracajú pre výborný produkt. Pôvodne sme začínali s týmito gravírovanými na kluku, a nakoľko je to ťažšia robota, 100 razy lepšie, keď sú na motor.